Moje meno je Katarína Bradáčová. Počas celého uplynulého roku ste mohli o mne počuť, ako som predražila výstavbu plotu okolo letného kúpaliska Emeška. Ja k tomu poviem iba jednu vec. Ja už som si myslel, že kauzu plot máme dávno za sebou a verejnosť a široká verejnosť nepotrebuje k tomu ani znalecký posudok, aby si urobila úsudok. A to je všetko, čo som chcel povedať. Vedela som, že Marman chce moje miesto. A takisto som sa zmierila aj s tým, že ma Henek preto vyhodí. No nezmierila som sa s tým, akým spôsobom to spravili. Klamstvami a vyfabrikovanými znaleckými posudkami, na základe ktorých ma do dnešného dňa urážajú a očierňujú. Poslanci odmietli moju žiadosť predvolať a vypočuť všetkých znalcov. A porovnať, ako vôbec dospel Marmanom zabezpečený znalec Miloš Koval k takej nezmyselnej sume. Ja neverím tomu rozdielu, ktorý je neuveriteľný. Je to neuveriteľné a preto ja som aj na poslednej komisii navrhol, aby sme sa naozaj obrátili na ministerstvo spravodlivosti, ktoré v konečnom dôsledku posúdi, ale nikto nevie, kedy skutočne môže to trvať pol roka, rok a tak ďalej. Takže... Keby to boli obidvaja, no ja som si tú diskusiu strašne rád pozrel, lebo to by bolo veľmi zaujímavé. Urobila som to, z čoho sa poslanec Lako vykrúcal. A na ministerstvo spravodlivosti som podala podnet. Zverejňujem právoplatné rozhodnutie ministerstva spravodlivosti, v ktorom ministerstvo ako najvyšší orgán vyhodnotilo, že znalec Miloš Koval pri spracovaní posudku na plot pre mesto Púchov závažne porušil platné normy a potrestalo ho napomenutím a pokutou 160 eur. A veľakrát ste tiež určite počuli, aké nehorazné odmeny som za riadenie Emeška ako konateľka dostávala. V základnej mzde 664 eur, to bolo 950 eur za mesiac. A teraz ma môžete súdiť. Koľko za to budem brať, tak pre všetkých hovorím, že sme sa nedohodli na žiadnej odmene a nebude to stáť mesto nič. Ešte niečo treba? Jedno chcem povedať, pokora, obrovská pokora pred peniazmi, pred rozdávaním verejných peňazí mala vyhrať.